Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní hry The Long Dark. Sme stále v tejto elektrárni a ideme si dať akurát dobrý spánok. Povedzme 3 hoďky by nás mohli posíliť dostatočne. Kondícia na 100%, trochu sme hladný a smedný. Máme ešte vodu. Zoberieme si náš spacák a ideme odtiaľto preč. Musíme sa pohnúť ďalej. Problém je, že nám došlo jedlo. Otázka je, že či ísť teraz späť do toho rangerského nemám veci na to. Otázka je, či späť do toho rangerského toto je pozorovateľne. Nejaký polorozpadnutý domek. Alebo sa pokúsiť, tam je vlk na toho bacha, pokúsiť sa sledovať trať a dúfať, že dojdeme do civilizácie. Došla nám baterka. OK, vyzerá, že trať asi sa sledovať nebude dať. No, už si dolietal, Batmane. Takže spiatočka. Vyzerá, že predsa nebudeme musieť ísť na ten rangerský posed. Zobrať náboje, tam je aj jedlo a bude sa tam dať aj zohriať. Ale neviem, kde je ale nožík. Budem sa tam musieť snažiť dobehnúť. Pokiaľ si dobre pamätám, tu boli budovy pre tých ťažičov dreva. Môže tam buď... Neviem, či sme to prehľadali v tom dieli, alebo nie. Myslím, že v minulom dieli som sa tu zastavil, ten, čo sa nepodarilo nahrať. Pozrime sa. Tam sa mi zdá, že je mŕtvola. Z tejto nič nedostaneme. Z tejto by sme mohli niečo dostať. Kulích. To je všetko. Začína nám husto snežiť. Čo sa týka teploty, 0 stupňov. Cítim sa ako 0, čiže som dobre izolovaný. Problém je, že som unavený a hladný. Ktorým smerom teraz to bolo? To nič není. Kde to potratí? Nepamätám si to presne. Začal nám nepríjemne husto snežiť. Tu je vykotený. Sú tu dva vlci, no to není dobré. Tu je vykotený vlak. Neviem, či tam niečo bude užitočné. Problém je, že zrovna pestný zápas s vlkom není to, čo som mal v pláne. Tam sú nejaké veci, ale nemôžem sa k ním dostať.
Oh shit, ide po mne. Á, dobre. Ó, odplašilo ich to. Rýchlo, rýchlo, pep. Zoberme veci odtiaľto. Á, to pi... Sakra, sakra. Sakra, sakra, si zomrem. Ne, to pi... Prčíc, 6%. Rýchlo. Potrebujem sa zafašovať. Kde to je? First aid, bandage, use. First aid, antiseptic. Dobre. Equipment, painkillers. Pozrieme sa, či tento nemá niečo u seba. Do prčíc! Som vedel, že sa sem... Peanut butter, super. Candy bar, konečne sme našli jedlo. Bandáž. Zjedzme to jedlo rýchlo. To nám dá dostatok energie a budem dúfať, že sa mi podarí dotrepať sa. Kúrnik, toto není dobré. 5% kondícia. Dá sa sem dostať hore? Nedá. No by som sa tam skoval a snažil sa tam prežiť. Musíme nájsť prístrešok. Nejdu po nás vlci, ne? Teraz som si mám rozmazaný celý pohľad. Jak sme na tom? Skoro dobre. Problém je s týmto, že únava. Plus som celý dokúsaný. Odtiaľ to som tuším došiel. Áno, tu sme na začiatku. Tu je kabína, dobre, poď sem, ideme sem, tu sa zohrejeme, vyspíme sa a snáď nás to troška vylieči. Nemáme moc jedla, budeme pravdepodobne hladní, ale lepšie ako nič. Idem rovno hore, viem, že tu už nič není. Tu je tá mŕtvula v kuse. Zakúrim. Čože? Dobre. Priložíme tam. Máme na 3 hodiny. Roztopíme troška vody. Prevaríme vodu a ideme spať. Napijeme sa, pôjdeme spať. Tak. Jak sme na tom? Sme hladní furt. Dajme si túto candy bar. Logníme si vody a poďme spať, koľko je 7 hodín, no skoro, 3/4 na 7. Počkáme do 6:43, uvidíme, či prežijeme noc. 5, 6, 40. Som dehydrovaný, rýchlo sa napíj tak. Ale kondícia je 85%, čiže sme na tom o mnoho lepšie teraz. Sme hladní, ale nejsme, nemrzneme, sme vyspatí. Dúfam, že to dotiahneme do tej rangerskej stanice.
Snažím sa nenaraziť na ďalšieho vlkodlaka. Zase, že sa aj nejaký ten vietor spustil. Čiže tade nie. Jaká je teplota? Minus 23, ejha. Kade teraz? Doprčiť ďalší vlk. Tedy sme išli doľava a potom tam dole. Teraz poďme doprava. A tam bola odločka zase doľava. Čo sme zistili nové je, že svetlice odplašia vlka. Zase, že dá sa ísť aj hen tam, ale čo je tam? Nevidím tam nič. Poďme tady to. Je tam ešte ten vlk, čo sme ho odplašili. Vytiahnem svetlicu, keby niečo. Minus 23. Kurník, tam je ďalší vlk. Zapálim svetlicu, dúfam, že sa nám ho podarí. To prčí, dvaja sú tu. Dúfam, že sa nám ho podarí odplašiť. Vypadni! Vypadni, máš sa báť, kurňa! To prčíc! Jeden ušiel a henten ma zožal. Krvácam. O, tak. Kruci! Banda, bandáž, rýchlo. Antiseptík. Dobre, zbavili sme sa krvácenia, neumreli sme, sme na 21%, ale to prčo sa nejak zdvihol vietor. Možno není hmla, musíme to dobehnúť do tej rangerskej stanice. Neviem presne, kde je. Dúfam, že je hen týmto smerom. Zase ma niekto otravuje. Nie som späť. No, a som tu. Tam bola tá značka, chcel som ísť tam doľava vtedy. Pozrieť. Takže zdá sa, že môže sa teda prebehnúť aj tadyto. Počujem vlka. Dúfam, že nejde. Sme sa zabandážovali, dúfam, že nejdu po krvi. Je tu niečo? Není. Kabinky. Dúfam, že tam bude aj niečo jesť. Nechcem tu nak spadnúť a vyvrtnúť si kotník. To by bol totálny koniec. Dopačiť, tam je vlk. Ale tu sú kabínky a potom hen tam ďalej už viem, kde, jak sa dostať do tej rangerskej stanice. Poďme sem, tu by malo byť jedlo. Sme vnútri. Svetlica. Drevo na zapálenie, super. Antibiotika a zápalky, to sa hodí. Painkillery. To sa hodí tiež. Jedlo, super. Jedlo. Ďalšie zápalky. Fantázia. Musíme sa najesť. Troška sme síce premrznutí, ale jedlo nám pomôže viacej. Ďa,
Ďalší energy bar. Smedný nejsom. Troška som unavený. Dajme si hodinku alebo dve spánku. Snáď sa nám troška vylepší kondícia. Tu máme skoro 11 hodín, 33%. Hlad sa nám zväčšil, zima nám nie je. Nerád by som vybehol rovno do toho spelstého vlka. Kde je ten vlk? Dúfam, že tu bude ešte nejaké jedlo. Lampa, to mám. Ne, to nepotrebujem. Alebo radšej sa pozriem, nebudeme plýtvať vecami. Ó, nožík, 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 nožík! Super! 34, nepotrebujem. S nožíkom si môžeme dostať... soda. S nožíkom môžeme dostať s jeleňou meso. Látka. Noviny na zapálenie. A to je tak všetko. Je ten pondený vlk, čo som ho tu videl. Potrebuji som nejaké jedlo, ne napitie. OK. Prázdne. Pozrime sem. Oh, bizdžerky. Ďalšie páčidlo. V 55% stave to nepotrebujem. Zbytočne ma bude zaťažovať. Bandáž berem. Tu v šuflíkoch nič. Tu je šuflík, tak. Sewing kit, to si zoberiem. Ponožky sa hodia, tie by som nosil aj 4 na sebe v takomto prípade. Drevo. Papier na zapálenie, to je všetko. Jak sme na tom, strašne sme hladní. Čo máme na jedenie? Beef jerky. Beef jerky a nejakú tú sódu. Mám ešte liter a dačo vody. Ale zdá sa, že toto mi pridáva tiež kalórie, takže to do seba nahádžem, aby sme mali silu na chodenie. No a poďme ďalej. Tá, to prčí sa mi ten vlk. Tá rangerská stanica je týmto smerom. Moment, mám nejaké affliction? Kde to je? First aid, nemám. Dobre, nič mi není, takže... To paže! Choď preč, kurník! Sakra. Sakra, sakra, sakra. 2 dní, 5 hodín, 40 minút. Tu Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!